Dobrý deň, prajem. Je 9. mája 2026, Zvolenské námestie. Chcela som vám približiť trošičku dianie a tú atmosféru, ktorá sa nachádza tu na námestí. Sú tu ohromné stroje, ohromné, ja sa rozplývam normálne ako malé decko. Kde mám toto poukazovať chvíľku? Pozrite sa na to. A to, keď začalo rachotiť, tak triaslo aj tú poštu, ktorá je tam v pozadí. Vynikajúca atmosféra. Neviem odhadom, koľko ich tu môže byť, ale potom si to pozrite na YouTube. Približne tieto sú krásne stroje, bože. Vidíte, ako potom vám ešte priblížim, keď sa to naštartuje. Nebudem vám potom do toho ani hovoriť, lebo to ma nebudete počuť. Ale aspoň takto. Je to krásna atmosféra. A ešte krajšie počasie. Tam je nejaké občerstvenie pre účastníkov. A tuto sa už jedna motorčička naštartovala. To sú kusy. Paráda.